Ahojte, vítajte v hernom klube Nit hrania pri sledovaní ďalšieho dielu zo seriálu Dnes predstavujeme. Moje meno je Branislav Berec a tento seriál je určený pre predstavovanie hier, ku ktorým sa na našom kanáli nedostaneme formou nejakého gameplay videa alebo pravidiel, ale sú to zaujímavé hry, dosť dobré hry, o ktorých vám chceme povedať, o ktorých vám chceme porozprávať. Takže aspoň takouto formou predstavenia, krátkeho predstavenia a krátkolinkých dojmov by sme vám chceli dneska predstaviť hru s názvom Bear Raid. Dalo by sa to v preklade nazvať alebo teda preložiť ako nájazd na medveďa. Je to termín, ktorý sa používa v nejakej tej burzovej téme alebo teda burzovej oblasti, pretože budeme tu mať pred sebou nákup a predaj akcií na burze. Tematicky, veľmi jednoduché, ale hrá s úžasnými mechanizmami. Autorom je Ryan Courtney. Je to autor hry Pipeline a takisto to je hra z roku 2019 a v 2020 spravil Curious Cargo. To sú hry, ktoré, pokiaľ viem, u nás nejaký veľký ohlas nemali, ale pokiaľ náhodou tieto hry poznáte, tak toto je ten istý autor. Takže táto hra má veľmi jednoduché pravidlá, ale je veľmi náročné ju hrať dobre. Takže krátkosti si ju teraz predstavím a potom vám trošičku poviem pár dojmov z hrania tejto hry. Takže máme tu nejaké spoločnosti. Tých spoločností je vždy toľko, koľko je hráčov. Mám to tu veľmi schematicky, veľmi, veľmi zjednodušene. Každý hráč má jednu zástenu, pretože Toto sú len jednoduché počítadlá. Tieto žetóny určujú počet akcií z každej spoločnosti, ktorý ten hráč má. Takže tento by mal napríklad jednu akciu červenej firmy, jednu akciu žltej a dve akcie tej zelenej firmy. Toto je náhodne rozžrebovaný alebo vylosovaný setup hry. A všetko toto tí hráči majú takto za zástenou. Čiže za tou zástenou majú počet akcií, kocky, tie si povieme, k čomu sú, a takisto peniaze, ktoré ten hráč vlastní. Takže to všetko je za zástenou, ale pre vysvetlenie alebo krátke predstavenie hry ja to tu mám všetko odkryté. Tieto štyri veľké dosky, tie reprezentujú rôzne spoločnosti. Tie spoločnosti sú taká paródia na reálne spoločnosti. Nile je paródia na Amazon, Unusual Oil na Standard Oil, British Oil, Banana, samozrejme Apple a Edison Tesla. Ešte sú v hre ďalšie dve spoločnosti. Hra je až pre 5 hráčov a dokonca 6. Hra je až pre 6, ale minimum sú 3. Takže na tej doske spoločnosti je takýto žetón, ktorý určuje aktuálnu cenu akcií. Na začiatku všetky akcie začínajú na $25 a tieto žetóny reprezentujú samotné akcie, ktoré sa dajú kúpiť. Prázdne polička je priestor pre predaj tých akcií. No a tieto kocky súvisia s týmito kartami. Každá firma má jednu kartu aktívnu a potom je tu zo pár ďalších kariet, ktoré ten počet závisí podľa počtu hráčov v hre a ten počet aj určuje počet kôl, ktoré sa hrajú. Nejakých 6, 7, 8, 9 kôl podľa počtu hráčov. No a každá tá karta je v podstate nejaká udalosť, tu je nejaká medzinárodná expanzia firmy, tu je, že nejaký študent, brigádnik zresetoval špatný router, čiže stali sa nejaké technické problémy vo firme, ale to môže mať negatívne, to môže mať pozitívne následky. Aby sme si trošku tú kartičku ukázali, že čo na tej karte sa vlastne nachádza, tak tu sú nejaké čísla 0, 4, 8, 12, 16 plus a tak ďalej. A vedľa tých čísiel sú červené alebo zelené políčka. Tie políčka samozrejme určujú, či tá cena akcií bude klesať, to sú mínusy, alebo stúpať. Šedé políčko samozrejme znamená bez zmeny. A tie čísla, ktoré sú tu, znamenajú počet súčet tých kociek. Zase keď to vezmeme, tie kocky, hodnota kociek sa sčíta, momentálne je tu 6, 6, 6, 8, 23, takže vzhľadom na to, že je tam číslo 23, tak tento žetón, aktuálny žetón nálady, tak povediac, je úplne hore, ten súčet je 20 a viac. To znamená, že momentálna nálada je taká, že tá cena tejto firmy
alebo cena akcií tejto firmy pôjde o $25 hore. To je určené týmito kockami. Tie kocky sú takisto na začiatku hry rozdelené náhodne. A toto platí pre každú jednu firmu. Táto karta, ktorá je tu hore, je aktívna udalosť. Ďalšia karta je karta, ktorá príde v ďalšom kole. Čiže tá je neaktívna, ale všetci vidia, že toto bude karta, ktorá sa stane aktívnou kartou pre tú firmu v ďalšom kole. Teraz ako to prebieha? Hráči idú vždy od prvého hráča a ide sa takzvaným tým slímačím alebo ulitovým spôsobom, čiže ide sa najprv od prvého k poslednému a potom od posledného hráča naspäť k prvému hráčovi. A každý hráč má vo svojom, keď je na ťahu, tak môže spraviť jednu z nasledovných štyroch možností. Prvá možnosť je nakupovať akcie. Akcie si môžete nakúpiť, keď sú na tej karte alebo na tej doske firmy nejaké žetóny. Aktuálna cena akcií je nemenná a môžete nakupovať len teda toľko akcií, koľko je tu žetónov, čiže keď by tento prvý hráč chcel nakúpiť akcie žltej firmy, za každú zaplatí 25, za tieto, keďže už ich je menej a menej, tak sú tieto posledné sú trošku drahšie, povedzme, že by chcel nakúpiť 3 akcie, tak si nakúpi 3. Aby to bolo také nie úplne isté, kto má koľko akcií, tak všetky tie žetóny by išli za tú zástenu. Keďže hráč má 4 akcie, toto jednoduché počítadle funguje takýmto spôsobom. Tieto žetóniky by si ten hráč dal niekde pomimo, ja ich zatiaľ hodím vedľa. Ale aby nejako neprezrádzali tí hráči, koľko majú tých žetónov, tak sa ukladajú vedľa toho maličkého hracieho plánu. Takže týmto má už 4 akcie, samozrejme za to zaplatí 25, 25 a 25 plus 5, čiže bolo by to nejakých 80, tak si vezme, ja tam dám nejakú 20-ku naspäť. A tým pádom má svoje portfólio zvýšené tento počet akcií. Ide ďalší hráč na rad, ak by chcel kupovať akcie tej žltej firmy, tak môže kúpiť už len tieto dve zostávajúce. Už viac ich kúpiť nemôže, lebo už sú v tomto kole rozpredané. A potom išiel ďalší hráč znova naspäť. Čiže prvá možnosť je nakúpiť akcie. Druhá možnosť je akcie predať. Predať môžete toľko akcií, samozrejme, toľko akcií, koľko je tu voľných políčok. A tu vstupuje do hry veľmi zaujímavý prvok, takzvaný short selling, alebo selling short, čiže predaj nakrátko. Inými slovami, môžete predať to, čo nemáte. Tento hráč, keby bol teda na rade, mohol by si kúpiť tieto akcie, alebo mohol by predať. A mohol by predať veľké množstvo týchto akcií. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Napriek tomu, že má len jednu akciu. Povedzme, že by sa rozhodol predať tých akcií 5. Takže namiesto jednej pozitívnej, jednej akcie v pluse, bude mať 4 akcie v mínuse. Na toto sa doplní 5 akcií, lebo tých 5 akcií sa tým pádom 2, 3, 4, 5. Tých 5 akcií sa tým pádom naspäť dostalo na trh. A tento hráč, tak povediac, dlhuje 4 akcie tejto firme. Je to trošku taký nezvyk, je to v podstate ako keby nejaká pôžička akcií od tej firmy. Čiže tento hráč 4 akcie dlhuje. Ale za to, že ich predal ich 5, získal 5x25, 125, ja to tu veľmi, veľmi rýchlo schematicky dám, čiže získal kopec ďalších peňazí. Ale tieto akcie, ktoré sú v mínuse, buď sa mu podarí počas hry ich zase predať, respektíve vrátiť ich naspäť, alebo ak docieli to, že tá firma zbankrotuje, tak vlastne sa mu ten dlh odpustí. K tomuto sa za chvíľočku vrátim. Čiže jedna možnosť je nákup akcií, druhá možnosť je predaj akcií. Tretia možnosť, a teraz to je to dôležité, tretia možnosť je zobrať všetky kocky, ktoré sú pri tej firme, všetky, ktoré sú tu, povedzme, že toto je hráč, ktorý by bol na ťahu, môže zobrať všetky kocky a dať si ich do svojej zásoby. Tým pádom sa stane ale to, že na tejto udalosti už nie je súčet kociek 20+, ale ten súčet je momentálne 0. Že by to išlo dole a zrazu z predpokladaného nárastu ceny o $25
je tu predpokladaný pokles o $15. A týmto spôsobom sa manipuluje s tou cenou akcií. Posledná štvrtá možnosť, ktorú ten hráč má, keď je vo svojom ťahu, tak je tá, že si môže vziať maximálne 3 ľubovoľné kocky zo svojej zásoby a môže ich dať na túto kartičku, to sú nejaké zvesti alebo povídačky po česky. A toto sú kocky, ktoré sa určite na konci kola použijú a budú sa pridávať do tých jednotlivých firiem. K tomu sa za chvíľku dostaneme tiež. Takže to sú 4 možnosti. Nákup, predaj, zobrať kocky, prípadne a zobrať si môžete ľubovoľný, prípadne vrátiť tie kocky naspäť. Čiže takto ide prvý, druhý, tretí, štvrtý a znova štvrtý, tretí, druhý, prvý a tým sa skončí celé jedno kolo. Na konci kola sa potom vezmú kocky, tak na konci kola ešte dôležité, že žiaden hráč nemôže mať viac ako 5 kociek pri sebe. Čiže aj keď tu tento ich nabral veľmi veľa, niektoré by musel vrátiť. Vracajú sa do takéhoto vretuška, v ktorom sú aj ostatné kocky. To sa všetko vezme. A teraz vyberie sa počet kociek, 3 kocky na každú firmu. No, to sa vezme do nejakej tácky, skrátka tými kockami sa hodí. A tak ako sa tými kockami hodí, tak tie kocky sa znova rozdajú naspäť do tých firiem. A podľa hodnoty kociek sa potom upravia tie ukazovatele na každej tej udalosti. Čiže týmto spôsobom je to trošku také náhodné, že kde nakoniec to vyhodnotenie udalosti skončí. Tu sme 12-4 až niekde hore. Ale to, koľko tých kociek dáte sem na túto kartičku, tak tým zase viete garantovať, že niektorými tými kockami sa hodí. A to vytvára veľmi zaujímavé situácie. Vo svojom ťahu, respektíve v každom kole, ten hráč má len 2 ťahy. Na konci kola sa potom prvý hráč posunie ďalej a znova to ide. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, štvrtý, tretí, druhý, prvý a tak podobne. Čiže v každom tom kole má každý hráč len 2 ťahy. A je tam teraz otázka. Nakúpim, predám tie akcie? Pretože podľa toho vyhodnotenia tá cena sa potom hýbe hore-dole. A tie 2 ťahy sú proste príliš málo na to, aby človek spravil všetko, čo chce. Takže musí veľmi odhadovať, čo chcú spraviť ostatní, musí sledovať, čo tí ostatní robia. Ak niektorý hráč nakupuje nejakú firmu, snaží sa o to, aby tam tá cena akcií išla hore, možno pomôžem a nakúpim tiež. Alebo naopak, keď niektorý hráč predáva, tak možno pomôžem tým, že vezmem kocky a vo svojom ťahu predám aj ja, zarobím veľa peňazí a snažím sa o to, aby tá cena poklesla a neskôr zase budem tie akcie sa snažiť predať naspäť, akurát, že za podstatne nižšiu cenu. Len tie 2 ťahy v každom kole sú naozaj veľmi, veľmi málo a každé rozhodnutie je veľmi dôležité. Takto sa pokračuje až do konca hry. Na konci kola sa tá udalosť, ktorá je aktívna, odhodí. Dá sa tam nová udalosť. Kocky tam zostávajú. Kocky, ktoré majú hráči pri sebe, zostávajú. Začne ďalšie kolo a takto to pokračuje, kým neskončí hra. A na konci hry vyhráva hráč, ktorý má najviac peňazí, lenže k tým peňazom, ktoré hráč má, sa pripočíta hodnota akcií, ktoré má u tej ktorej firmy. Čiže keby napríklad, si to dám takto, keby tento hráč mal 8 a 4, to je 12 červených akcií a cena akcií by bola povedzme 40, tak 12 krát 40, $480 má v tých akciách. Naopak, keby stále dlžil 4 žlté akcie a tie žlté akcie by boli na $40, tak $160 vlastne tej firme v tej chvíli dlží. Takže takto sa spočíta peniaze, ktoré hráči majú, hodnota akcií, ktoré majú v pluse a hodnota akcií, ktoré majú v mínuse, ktoré stále dlží, tak tá hodnota sa odpočíta. Keď sa podarí firme zbankrotovať nejakej, tak len sa zresetuje, naspäť sa tie akcie vrátia, oni sa tak vrátia inak aj na konci každého kola, všetko sa dá naspäť, ako keby tá firma začínala znova, kocky zostávajú, hráči, ktorí mali tie akcie, či v pluse, či v mínuse, všetky sa vrátia naspäť do spoločnej zásoby
a vlastne od ďalšieho kola tá firma začína úplne na novo, ako keby bola práve vložená do firmy. Takže to je v krátkosti také predstavenie tej hry Bear Raid. Ja si sa menám ešte raz tú krabicu. A na to, že to má v podstate veľmi jednoduché pravidlá, tak tá hra má obrovskú hĺbku, pretože je to tak trošku také pokrové. Hráč, ktorý je prvý na ťahu, nevie úplne, čo chcú robiť ostatní hráči. Ale v konečnom dôsledku zase v tom istom kole ide aj posledný a má ako posledný možnosť ešte niečo upraviť. Na druhej strane ten hráč, ktorý ide štvrtý a vlastne hneď piatý, čiže ktorý je posledný v poradí a ten vidí, čo urobili ostatní pred ním, ale neuvidí zase, nevie, čo budú robiť v tom, keď to kolo ide naspäť k prvému hráčovi. A treba veľmi sledovať, čo tí ostatní robia. Toto nie je hra, že si ja niečo kupujem, niečo si predávam, lebo to, čo robia ostatní, ma veľmi ovplyvňuje. Ak ja nakupujem akcie nejakej firmy, niekto iný sa ich snaží predávať, ja sa snažím dvíhať tie akcie, niekto iný sa ich snaží potopiť, tak vlastne sa tam bijeme a môže to byť veľmi neefektívne, pretože v konečnom dôsledku tá hodnota tej firmy môže byť, alebo môže zostávať plus minus nemenná. Keď nakúpim 5 akcií po 20 a potom tá hodnota stúpne na 25, na 30, tak vlastne mám 5 akcií, ktoré sú opäť o $10 drahšie. Zarobil som 50 a stratím na tom 3-4 akcie, lebo sa s niekým doťahujem. Kdežto keď u inej firmy nakúpim 3 akcie a z $30 ich zhodím dole na 10 a po prípade úplne nechám tú firmu, lebo podarí sa mi tú firmu zbankrotovať, tak vlastne na tých troch, ktoré som možno predal za 35, zarobím čistú stovku. Hra sa začína so 100 peniazmi, so $100 a počul som o hrách, kde hráči skončili s menším počtom, že mali menej ako stovku na konci hry. V našej hre sa dokonca stalo, že jeden z hráčov skončil s nejakým mínusom $400 alebo $500 a víťazné skóre môže byť 300, 400, môže byť 800, môže byť 1200, podľa toho naozaj ako divoká tá hra je. Veľmi treba sledovať, kto nakupuje, čo nakupuje, pamätať si to. Je tu taká malá, taký maličký problém v tom, že tým, že je to všetko za zástenou, tak pokiaľ máte nejakých hráčov, ktorí majú tendenciu podvádzať, tak asi to bude problém. Dá sa to hrať aj s otvorenými informáciami, len už potom je to skôr analýza, paralýza, že sú to všetko otvorené informácie a tam veľká časť toho kúzla tej hry sa potom vytratí. Ak máte hráčov, ktorí sa môžu sem tam pomýliť, OK, radšej treba dať 2, 3, 4 kola s otvorenými informáciami, ukázať sa, takto sa to počíta, takto sa to hrá, keď to všetci pochopia, môžete to zresetovať alebo pokračovať znova odtiaľ s uzavretými informáciami, či s tými zástenami. Lebo s tými zástenami je to samozrejme o mnoho väčšia zábava. Nikto nevie, kto má aké kocky, kto má koľko kociek, ktorej firmy, a preto treba sledovať, čo tí ostatní hráči robia. Či ja sa s nejakým hráčom v nejakej firme naťahujem, alebo naopak, pokiaľ tam je výborná symbióza, že obidvaja chceme predať a tú firmu potopiť, tak dvom to ide o mnoho rýchlejšie, o mnoho ľahšie. Takže ak tam náhodou dvaja to chcú predávať a jeden to chce kupovať, tak ten jeden z toho musí okamžite uskočiť preč, lebo ten len príde o peniaze a tá jeho námaha vyjde na vnímoč. Takže takýmto spôsobom sa to celé hrá. Dosť nás to mnohých bavilo, mňa to bavilo veľmi, preto o tejto hre som vám chcel trošku porozprávať. A dá sa zohnať aj na našich českých e-shopoch, českých, neviem, či slovenských, ale v českom e-shope jednom sa dala určite zohnať, či stále dostupná, neviem. A ak máte radi takýto mechanizm, lebo tá hra nie je o ničom inom, len naozaj o nákupe, predaji akcií. Ako sa to hovorilo kedysi po páde socializmu a v prvých rokoch kapitalizmu, ide o to lacno nakupovať a draho predávať. A prípadne v tejto hre ten short selling znamená, že najprv veľmi draho predám, v podstate dlžím tie akcie a potom ich vlastne lacno nakúpim. Čo som to povedal? Dobre som to povedal. Najprv ich vlastne zadraho predám a získam peniaze a potom ich spätne odkúpim za o mnoho nižšie peniaze. Čiže
Není tam lacný nákup, drahý predaj, ale najprv drahý predaj a potom lacný nákup. Je to trošku taký koncept, na ktorý ľudia nie sú moc zvyknutí, pretože nemôžem predať niečo, čo nemám v tejto hre a na finančných trhoch to bohužiaľ ide, predať aj to, čo nemám. Je to tzv. Špekulatívny nástroj, ale to, čo nemám a predám, tak to vlastne dlžím. Musím to potom zase vrátiť. Ale s tým sa dá veľmi špekulovať, pretože sa môžem predať to, čo nemám a keď tú firmu zbankrotujem, tak vlastne ten dlh mi je odpustený a veľa sa dá na tom zarobiť. Jednoduchý koncept. Predávame, nakupujeme a ovplyvňujeme tie udalosti. Hromada celkom dobre zabaví, ak vás takéto niečo baví. Takže to je Bear Raid. U nás to lokalizované nie je, ale v podstate tá hra je jazykovo nezávislá. Vydavateľstvo je Board Game Tables. Je to vydavateľstvo, ktoré u nás nie je až tak známe, ale zo pár pekných malých hier už mali. A vravím, lokalizované to nie je, ale v podstate tá hra je jazykovo nezávislá. Jediné, čo potrebujete, je sčítavať, vidieť tie čísla, ktoré čísla sú jazykovo nezávislé. Jediný text sú tie názvy udalostí, niektoré sú veľmi vtipné a niektorí tá postupnosť tých udalostí je veľmi vtipná a zábavná, pretože na niektorých udalostiach môžete mať, že firma najala neschopného manažera a vlastne v tom istom kole sa vám podarí tú firmu nechať zbankrotovať. Tak je to také tematické a zaujímavé. Alebo je tam udalosť, ktorá hovorí, že unikli nejaké tajné informácie z firmy a hneď udalosť pod tým je rozhovor s bývalou manželkou generálneho manažera firmy. Takže niektoré tie postupnosti sú naozaj výborne tematicky zladené a dobre sa na nich dá zabaviť. A ešte keď to potom aj tá firma ide v tom trende, že uniknú informácie a potom tá cena prudko padá dole, tak naozaj to je zábavno tematické. My sme sa bavili výborne, za seba to môžem odporučiť, ak tento typ hry je vhodný pre vás, ak tento typ hry obľubujete. Takže Bear Raid, hra pre 3-6 hráčov, pozor, sú potrební 3, v tej dvojici to moc nejde. A v 4-5 hráčoch môžete čakať nejakú hodinku a pol, dve, podľa toho, koľko nad tým premýšľate, prípadne aj viacej. Môžete to hrať party spôsobom, proste nakupujete živelne, predávate, čo vás ako napadne, podľa toho, čo kde vidíte. Prípadne to môžete hrať naozaj analyticky, silno nad tým premýšľať a vtedy sa tá hra vie natiahnuť podstatne viacej. Ale každý ťah potom je v tej hre tým pádom dôležitý. A to prekvapenie na konci, kto má vlastne koľko akcií, ak to počítate dobre, tak to môže byť veľké prekvapenie. Takže Bear Raid, to je všetko. Moje meno je Branislav Berec. Sledovali ste predstavenie hry Bear Raid. Diel zo seriálu dnes predstavujeme a uvidíme sa pri nejakom ďalšom predstavení. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí kedy podporili náš kanál a obzvlášť súčasným Patreonom zobrazeným na tejto stránke. Ak by ste aj vy chceli podporiť náš kanál a tvorbu rôznych videonávodov, predstavení hier a ďalších videí z prostredia stolových hier, môžete tak spraviť na stránkach Patreonu / Nithrania.